Bude to krásna jazda dnes. Ale... No keď nám to neskazíš. Vy ste dobrá, Kristinka, v tom športe, čo robíte? Ukáže ti, neboj. Nie. Už sme sa niekedy stretli s tajným hostom. Je to žena? Nie. Prečo sme sa stretávali? Tak nemohol prísť najprv medzi tými prvými tromi, aby sme uhádli profesiu a potom by v zápäti prišiel ako tajný host. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.